Tento program obsahuje audiokomentár. My sme tí páty z bláznivej rakety, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme tí páty z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Pozri, pá, tu sú preteky. Do toho, do toho, do toho. No toto sú teda prešíbané vtáčiky. Čo by sa naháňali, keď sa môžu viesť? A kam vôbec bežia? No asi sa niečo stalo. Sledujeme samicu kudu veľkého. Prečo len samicu vševet? A kde je kudu? Prečo ho nevidíme, keď je, tak ako ty hovoríš, veľký? Stáda kudu veľkého nebývajú početné. Stádo 4 až 6 kusov tvoria prevažne samice s mláďatami. A s tými prešibanými vtáčikmi? Nie sú prešibané, ale užitočné. Od malička ich chránia pred hmyzom. A kde sú samci? Asi odpočívajú. Čo sú to za nezmysly? Samci odpočívajú. A prečo? Jasné, sú totiž veľkí. Tak sa rýchlejšie unavia a musia si odpočinúť. A keď odpočívajú, tak ich nie je vidieť. Tak je to. Samci kudu veľkého sa túlajú so stádami iných antilop. Počuješ, Pi? A vraj odpočívajú. Samice sa starajú o mláďatá a samci sa niekde túlajú. Čo sa stále staráš, pá? Nič. Ale na toho tuláka si posvieti. Vidím antilopy! Tam určite bude aj kudu veľký. Kudu veľký s inými antilopami obýva južnú a východnú Afriku. Vyhýba sa otvorenej savane. Žije v hustom poraste krovísk. Kudu veľký patrí medzi najkrajšie zvieratá v Afrike. To je teda fešák. A tie rohy. No, nie je to práve rodinný typ. Ale prečo sa musí túlať? To ty asi nikdy nepochopíš. Túlavý je frajer, antilopy kudu, pozná všetko a má z toho často nudu. Možno čo si hľadá, čo je to však nevie, možno sa len nechce vrátiť k vlastnej žene. Túlavý je frajer, antilopy kudu, parohy mu rastú, na čo mu však budú, keď sa pri súboji, prečo to sám nevie, zamotára s nimi a viac sa nerozpletie. Túlavý je frajer, tento kudu veľký, ako mnohí ľudia, chce žiť bez manželky. Túlavý je frajer, chce sa iba túlať,
Sám nevie, čo hľadá, ako mnohí ľudia. Kudu veľký, hmotnosť 300 kg, dĺžka tela 2,5 metra, rohy len u samcov, dĺžka rohov až 169 cm. Ja mať také rohy vševet, tiež by som sa nikoho nebál. Okrem kamaráta leva. Rohy kudu veľkého slúžia na obranu pri súbojoch s inými samcami. Kudu používa rohy iba na pretláčanie. Stáva sa, že sa niekedy pri súbojoch samci zakliesnia do seba rohami. Umierajú od hladu a smedu. To musí byť hrozné. Pozri, pá, tu je jeden, ktorý sa nemôže zakliesniť. To teda nemôže. Ale už nie je taký pekný. Omyl. Sledujeme samicu turovca veľkého. Turovec veľký? Aha, to sú tie antilopy, s ktorými sa kudu túla. Rohy turovca veľkého sú rovné, vytvárajú závit. U samcov dĺžka rohov až 93 cm. U samíc rohy kratšie. Hmotnosť samca až 700 kg. To je ale kus samca. 700 kg. Aj napriek svojej hmotnosti turovec veľký veľmi dobre skáče. Do diaľky až 3 metre, do výšky 2 metre. A čo fešák kudu? Ten ako skáče? Kudu neskáče. Kudu zíza. No čo zízáš? Bež domov. Ako vidíš, vracia sa. Konečne. Možno je hladný. A ja by som si niečo dal. Kudu aj turovec sa prevažne živí trávou, lístím a vetvami. To by som si teda dal. Srdečná vďaka. Trávu a lístie. Fuj. A čo takto? Mliečko vševet. Zaujímavosť. V Afrike nedostatok potravy. Človek sa snaží turovca veľkého skrotiť, aby mu samice dali mlieko. Hurá! Podojíme samicu turovca veľkého a zachránime Afriku. Ale netáraj. Ponúkam mlieko kondenzované, sladké. Aj tak by ma zaujímalo, či sa ten samec kudu naozaj vráti. Samec kudu veľkého sa pudovo vracia k svojmu stádu. Chúďatká malé, ako čakajú. Ty sa teda tiež načakáš, chúďatko pa. Keď sa ten samec vráti, tak ma zobuď. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme Pípa a Pi z mačacej planéty. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.